O druhej významnej návšteve v Hrádku vieme už podstatne viacej informácií ako o tej, ktorú sme si priblížili v predchádzajúcej časti. V roku 1861 navštívil Hrádok ostrihomský arcibiskup, uhorský primas a kardinál Ján Scitovský. Pochádzal z Košickej Belej a po biskupskej vysviacke pôsobil najskôr v Ružinove, potom v Péči, až sa nakoniec stal najvyšším uhorským cirkevným predstaviteľom. Vo svojom úrade sa zastával Slovákov a na rozdiel od svojich predchodcov osobne chodieval po krajine na vizitácie do farností, aby videl ich životy na vlastné oči. 20. septembra 1861 prišiel na rad Hrádok a jeho farnosť. Okrem toho, že tu kardinál previedol vizitáciu, teda preveril a skontroloval, ako farnosť funguje, výrazne ju aj finančne podporil. Okrem iného dal 20 zlatých na stavbu tohoto kríža, ktorý dodnes pripomína jeho návštevu. Týmto sa ale príbeh kardinála a Hrádku nekončí. Smelo môžeme tvrdiť, že sa mu tu páčilo a vieme to doložiť 2 historickými udalosťami. 2 roky po svojej návšteve povýšil hrádockú faru na dekanskú a za dekana vymenoval hrádockého farára Štefana Karabu. O rok neskôr tu za kňaza ustanovil svojho synovca Nejta Prisťáka.